Adventný čas je obdobím stíšenia a očakávania radosti, ktorá prepukne príchodom Vianoc. Náš adventný kalendár vás bude sprevádzať v tomto očakávaní. Otvárame knihu Vianočné mystérium, ktorú napísal Justin Garden. Odohráva sa v nej príbeh dievčatka Elizabeth, ktorá putuje do Betléma. Príjemné počúvanie. Jedného skorého rána, koncom 2. storočia po Kristovi phebe, do Damansku sa na brehu rieky Barada čudenská procesia. Tvorí ju 7 oviec, 4 pastieri, 3 mudrci, 4 z anielov Pána, správca provincie Quirinius, cisár Augustus a Elizabeth. Preženú sa popri 2 vojakoch, ktorí strážia západnú bránu a už kráčajú po rovnej ulici, pretínajúcej celé mesto. Vojaci sa už čudovane pozrú 7 jeden na druhého. Čo to bolo? Zrazu sa zdvihol vietor od severozápadu. To nebol len vietor a piesok. Tuším, som videl aj dajakých ľudí. Vojaci si dojak spomenú na príhodu, ktorá sa stala pred niekoľkými rokmi. Bolo to pri východnej mestskej bráne. Celú čatu vojakov tam rozprášili akýsi sprievod putníkov, ktorí prichádzali po hlavnej ulici a v zápätí bránou vybehol za hradby. Boli v ňom ľudia i zvieratá, ba jeden z vojakov tvrdil, že tam boli aj anjeli. Keď sa vtedy Elizabeth, Efriel a všetci ostatní hnali východnou bránou z mesta, zrazili sa s družinou rímskych vojakov. Vojaci popadli na zem a keď sa začudovane zviechali, vyrazili za sprievodom. Ten však bol za zlomok sekundu celé roky a na milé preč. V neskore popoludne jedného dňa, asi v polovici 2. storočia, pútnici dorazili ku Genezarenskému jazeru v Galilei. Zastavili sa pri akejsi osade a hľadeli na ligotavú hladinu. Nevysoké kopčeky lemovali jazero ako veniec a vo chvíli, keď ich ožiarilo slnko, sa Elizabeth zamarilo, že jazero pripomína porcelánovú misu s pozláteným okrajom. Dedinu tvorili nízke domce a na jej konci boli neveľké ohrady s domácimi zvieratami. Na cestičkách medzi domami sa pohybovali plne naložené somáriky, vedené mužmi v halenách a plášťoch. Ženy v širokých štátach niesli na hlavách krčahy s vodou. Sme v Kafarnaume, na starej ceste pre karavany medzi Damanskom a Egyptom, vysvetľoval Efriel. Tu povolal Ježiš svojich prvých učeníkov. Jedným z nich bol mýtnik Matúš, lebo v Kafarnaume sa vyberalo mýto. Okrem neho odtiaľ pochádzali Šimon, Peter a Ondrej. Obaja boli rybári. Poďte so mnou, vyzval ich Ježiš. Odteraz budete loviť ľudí. A pomohol im uloviť plnú sieť rybí, skočil mu do reči, umúril. Presne tak, prikývol Efriel. Raz, keď Ježiš stál pri Genezaretskom jazere, aby kázal zástupom, uvidel pri brehu 2 loďky. Jedna z nich patrila Šimonovi Petrovi.
Ježiš vstúpil do Petrovej loďky a požiadal ho, aby trochu odrazil od brehu. Potom si sadol a z loďky učil zástupy. Bol to dobrý nápad, pretože všetci ho počas kázne mohli vidieť. Keď skončil, požiadal Šimona Petra, aby vyplával nad hladinu a pustil tam siete na lov. Peter mu povedal, že celú noc sa namáhali a nič nechytili. Napriek tomu sa však urobil, ako mu Ježiš prikázal, a chytili toľko rýb, až sa im trhali siete. A inokedy zase boli ďaleko na jazere. Rozvravel sa umúriel. Vtedy sa nad jazerom rozpútala búrka a jeho učeníci sa na smrť vyľakali, že sa utopia, a Ježiš jednoducho zaspal. Nakoniec však búrku utíšil, aby upokojil učeníkov. Chceli im ukázať, akí sú maľoverní, vysvetľoval Efiriel. Umúriel vytrvalo prikývoval. Presne tak. A inokedy zase boli učeníci na jazere v loďke sami. Zrazu uvideli, ako k ním po vode prichádza Ježiš. Keď ho učeníci zbadali, na smrť sa vyľakali. Mysleli si, že je to prízrak alebo niečo také. Keď však Šimon Peter videl, že je to Ježiš, chcel ukázať, akú veľkú má vieru. Preto vystúpil z loďky a aj on kráčal po vode. Chvíľku sa mu to celkom darilo, no keď sa zdvihol vietor, zľakol sa vln a začal sa topiť. Volal na Ježiša a prosil, aby ho zachránil. Jozue udrel pastierskou palicou do hromady rozbitých tehál. Do Betlema. Rezkým krokom sa uberali popri brehu. Po chvíli Efiriel zakričal, aby zastali. Ukázal na skalnatý výbrežok na blízkom vrchu. Tam mal Ježiš slávnu kázeň na hore. V nej povedal to najdôležitejšie, čo chcel ľudí naučiť. Čo to bolo? Spýtala sa Elizabet. Anielik umúriel, zašušťal krídlami, zniesol sa 0,5 metra nad zem a povedal: Otče náš, ktorý si na nebesie, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Tu ho Efiriel prerušil. Áno, učil ich modliť sa. V prvom rade chcel ľudí naučiť, aby boli jeden k druhému dobrí. Zároveň im chcel ukázať, že pred Bohom nikto nie je dokonalý. Blahoslavení sú milosrdní, oznámil umúlo. Keď ťa niekto udrie po pravom líci, nastav mu aj ľavé. Milujete svojich nepriateľov a proste za tých, ktorí vás prenasledujú. Všetko, čo chcete, aby robili vám, robte aj vy im. Ďakujem, stačilo, prerušil ho Efiriel. Vieme, že to ovládaš. To by teda bolo, aby to anjel Pána neovládal. Traja mudrci si zborovo odkašľali. Očividne mali všetci chuť niečo povedať. Gašpar, Baltazár kývli na Melichára a udelili mu slovo. Nestačí sa nabifľovať také poučky. Dôležitejšie je podľa nich sa správať a žiť. A najdôležitejšie je urobiť niečo pre tých, ktorí sú v núdzi
pre tých, ktorí sú chorí a chudobní a pre tých, ktorí museli utiecť zo svojich domovov. To je posolstvo Vianoc. Do Betlehema pokúsil sa Jozef ešte raz. Do Betlema. Ešte sa poriadne nerozbehli a už sa Efiriel obrátil na Elizabetu a povedal jej, že bežia územím, kde Ježiš nasýtil 5 000 ľudí niekoľkými rybami a chlebmi. Presne tak, zvolal Umuriel. Ježiš chcel, aby sa ľudia podelili aj o to málo, čo majú. Keby sa naučili deliť s ostatnými, nik by nebol hladný a ani chudobný. A nik by nebol ani osobitne bohatý. Je predsa oveľa lepšie, keď nik nie je chudobný a hladný, ako keď je niekoľko ľudí bohatých. Keď prišli do dediny Tiberias Genezareského jazera, začali vstúpať do kopcovitej krajiny. Pred úrodným údolím s palmami, ovocnými stromami rozprestierala ďalšia dedina. Efiriel prikázal sprievodcu pútnikov, aby zastal. Anielské hodiny ukazujú, že uplynulo 107 rokov od Ježišovho narodenia. Toto miesto sa volá Nazaret. Tu vyrastol Ježiš ako syn tesára Jozefa a tu sa zjavil Márii jeden z anielov Pána a oznámil jej, že sa jej narodí dieťatko. Efiriel ešte poriadne neskončil, keď v tom akoby sa niečo znieslo na zem dierou v nebi. V zápätí stál pred sprievodom pútnikov ďalší anjel. V ruke držal trúbu, zatrúbil na nej a predstavil sa. Som anjel Evangeliel a zvestujem vám obrovskú radosť. Už len malá chvíľka a narodí sa nám Ježiško. Umuriel začal krúžiť okolo Elizabety. Je jedným z nás a odprevadí nás na zvyšku cesty do Betlehema. To, čo sa stalo, pripomenulo Elizabet slova zo starej vianočnej koledy. Anjeli z nebies výsosti priniesli nám zväz radosti. Zanúatila svojim najkrajším hlasom. Traja mudrci zatlieskali. Tak krásne spievala. Bolo jej to trošku trápne. Nechcela, aby všetci hľadeli len na ňu a tak povedala. Teraz už chápem, prečo je tu toľko anielov. Betlehem už určite nie je ďaleko. Jozef zľahka potľapkal jednu z oviec po chrbte. Do Betlehema. Od Dávidovho mesta ich dedilo už len 100 rokov.